Do tretice všetko dobré, tak si asi hovorili prievidskí fanúšikovia pred zápasom so Spišskou Novou Vsou po víťazstve v Topolčanoch a potom doma s Považskou Bystricou. Spišiaci však boli proti pokračovaniu víťaznej série MŠHK. Skúsený Škovira ukázal mladým spoluhráčom ako na to a už v 13. minúte dostal v presilovej hre hostí do vedenia. Domáci sa snažili, korčuľovali, ale z viacerých príležitostí nedokázali vyrovnať. Naopak gólom do šatní Findura zaskočil hráčov aj divákov. V druhej tretine hostia rozumne bránili a nepustili buldogov k vážnejším šanciam. Do poslednej časti tak vstúpili s dvojgólovým vedením a prekvapenie na úkor Prievidze pokračovalo. Opticky bola hra vyrovnaná, ale neefektívnosť domácich útočníkov sa podpísala na nulovom konte MŠHK. Keď v 54. minúte Cúd pridal tretí gól, bolo jasné, kto bude brať všetky body. Keď sa zdalo, že sa zápas tretím gólom končí, hostujúci Kucirko pridal štvrtý a domáci si určite vydýchli so zvukmi záverečného klaxónu. My po vysokej prehre v Detve a doma v prvom zápase sme s Prievidzou prehrali na popredĺžení, tak sme sa pripravovali, že chceme im to vrátiť. My hrali sme veľmi dobre v obranej činnosti, aj v útočnej. Chlapci hrali zodpovedne a si myslím, že tento zápas sme vyhrali zaslúžene. Miroslav Škovira rolu skúseného hráča vodcu splnil stretnutí na výbornú. Doniesol do mužstva taký kľud, myšlienku a aj prvý gól prakticky dal on. Po peknej akcii Gurčíka sme vyhrávali 1-0 a zatiaľ je prínosom pre Spišku. Výsledok je zrkadlo našej hry, pretože sme ten zápas, by som povedal, nezvládli tak, ako by sme mali, to som tak jemne povedal. Myslím si, že ten super bol taký istejší, hlavne teda v bránení a cieľa vedomejší v tom, že akú hru tu prišiel predviesť a vyšlo mu to. Snáď okrem brankára a pár hráčov by som asi nikoho nepochválil. Pred rokom sa rovnako stretli piatkoví súperi, rovnako sa striedali tréneri na lavičke Prievidze a rovnako boli úspešnejší Spišiaci, ale vtedy to bolo až neskutočných 0-8. Výmena Juraja Boldiša za Jindřicha Novotného prebehla pokojnejšie a z iných dôvodov. Kolega Novotný, ja myslím, že ho verejnosť hokejová veľmi dobre pozná, je to veľmi dobrý odborník a môj priateľ, s ktorým sme trénovali niekoľko rokov v Trenčine, dokonca aj spolu jeden tým, takže ja mu prajem veľa, veľa úspechov a dúfam, že tomu mužstvu dá to, čo už na mne nezostáva, hej, že mne už to nemal som čo, takže proste tam tá zmena sa pýtala, ani nie tak kvôli tomu, že vlastne boli nejaké úplne že zlé tie výsledky, lebo nejaké body sme tam nachytali, ale proste kvôli tomu, že tie moje povinnosti aj ako manažéra proste sú celoslovenského charakteru a musím sa tomu venovať naplno, aby som získal prostriedky hráčov a tak ďalej. A niekto sa musí venovať naplno zase trenerskej práci. V čom vidíte vy v najbližšej dobe svoju úlohu? Čo s tým? Tak už to spomenul kolega, že tá hra vychádza vlastne z obrany a obrancovia dneska nemali svoj deň. Ďalej sa myslím, že je problém s presilovou hrou, keď dneska sme mali 6 presilovek plus 5 na 3 a v podstate ani jedna nevyšla, super zo 4, 2 využil a to si myslím, že zlomilo tento zápas. A samozrejme je treba troška stmeliť ten prechod z obrany do útoku a myslím si, že je tu veľa mladých chlapcov, ktorí sa môžu učiť a ktorí by to mohli zvládnuť v prípade, že bude aj tým vhodne doplnený, lebo je treba pracovať s týmto tímom a bude mať, chce to trpezlivosť a myslím si, že bude mať pred sebou budúcnosť.